Práca na NKÚ mi dáva zmysel. Práve kontrolujeme, či lieková politika štátu je nastavená transparentne a či je v prospech pacienta alebo farmafiriem. Na NKÚ vnímame, že ľudia nie sú stroje a preto nám nie je jedno, ako sa v práci cítia. Mojou úlohou je byť im podporou nielen v procese adaptácie, ale aj neskôr pri riešení situácií, ktoré sa v konečnom dôsledku môžu odraziť na ich pracovnom výkone. Pripravujeme pre vás komunikáciu nových výsledkov kontrol. Ak potrebujeme, máme možnosť pracovať odkiaľkoľvek.